sa aktuálne stravuješ? Od rána do večera, čo všetko ješ? Všetko jem, hej, takže... Momentálne prvé jedlo po prebudení mám 70 gramov, 70-75 ako kedy, beef protein od Kajteku, hydro. To je moje prvé jedlo, potom zhruba hodinu a pol na to si dávam 150 gramov rýžových cestovín, tam mám, z 200 gramov kuracie meso a proteínový puding do toho, tam to je 20 gramov tam a proteínu. Potom ide tréning. Pri tréningu užívam len Vitarko, čo sa týka takýchto, čo by som zarátal do stravy, tam je 20 gramov len. Po tréningu tam mám znova 70 gramov proteínu. Ďalšie jedlo, zhruba hodinku, hodinku a pol na to mám zase 200 gramov mesa, 100 až 120 gramov vločiek. Aký druh mesa je to? Kuracie meso, cecky, furné kuracie cecky. A do toho ešte zhruba nejakých 70 gramov čučoriedok. To som povedal jedlo po tréningu, to je tretie. Ďalšie jedlo sú znova cestoviny, 150 gramov cestovín. Tam mám 100 gramov olomovské cirečky a znova ten puding proteínový, 20 gramov deje toho proteínu. Aká je to značka proteínu? Toho pudingu? Ja neviem. Ak sa to volá, do Lidlu si to chodím kupovať. Je to bez cukru, bez tuku, bez všetkého. Ďalšie jedlo je znova také isté, je tam 100 gramov, nie že také isté, ale 100 gramov sirečky, 100 až 120 gramov vločky a znova nejaké ovocie 70-80 gramov čučoriedok. To už bolo ktoré jedlo? To už bolo asi nejaké 5-6. Posledné jedlo mám dva tvarohy a buď si tam jablko ku ním, ale väčšinou nič. A ešte možno, že proteín ešte vypijem nejaký k tomu. To je všetko. Koľko je to jedal dokopy? Jedal 6, 7 aj s proteínom, keby som rátal po tréningu. A vlastne to sa to je plnohodné to jedlo, lebo je to 75 gramov proteínu, čiže 60 gramov bielkovin je tam zhruba. Takže 7 jedal. Ten ranný proteín si hovoril, že je hovädzí? Hovädzí tiež, no. A ten potréningový tiež? Tiež hovädzí, no. Tak podľa toho, aký mám, no teraz dávam ten. Vždycky sa snažím dávať, viete, čo, aby mal čo najväčší obsah bielkovín a čo najnižší obsah cukru a tukov. Mm-hmm. Ja dám a prioritu proteínu určite. To je proteín je základ pre mňa. Ani nie, že proteín sa dá nahradiť jedlom, hej, ale každý kulturista nevie užrať toľké množstvo jedla, čiže je to dobrá náhrada. Rýchlo to praví, no. Máš nejaký obľúbený obchod, kam chodíš nakupovať, že Lidl, Kaufland? Vieš, najradšej do Lidlu asi, no. Tam kúpim všetko, tam hlavne kúpim tie pudingy, olomovské sírečky, tam kupujem. Tam kupujem aj meso, kuracie a tak. A ryby ešte sem tam jedávam, ale to som tam nepovedal, lebo to buď si dám kuracie, alebo si dám tresku napríklad. Alebo sem tam ešte sumčeka si dám. A tú kuracie ako pripravuješ? Na grille. Na grille, bez oleja všetko robím, v masnom papieri. Dávaš aj nejaké cheat meali niekedy? Vieš čo, mám od trenera naplánované, že soboty by som mal, buď sobotu alebo nedeľu. Tento, túto sobotu by to nevyšlo, ale dávam, no, nejaké jedlo si dávam. Tuto mi to nevyšlo, no bolo brucho. A čo to väčšinou je, keď je to cheat? Vieš čo, ja mám rád sladké, dávam si napríklad, neviem, buď halušky si objednávam, makové, tuto majú pri Kauflande. Tak to, také. Alebo aj pizzu si dám z takých slaných, sem tam. Objavil som jednu dobrú pizzerku, prievici, tak si tam objednávam. Stáva sa ti niekedy, že vybočíš z plánu? Že si dáš niečo, čo by si nemal, alebo že preskočíš jedlo? Ani nie. Ja skôr, keď mi aj nechutí, že sa nenajem, nie tak to dožerem noci. Proste sa zobudím a to musím dojesť. Takže nestáva sa, no. A stane sa, keď sa cítim veľmi slabý, alebo aj vidím sa plochy, alebo čo, tak si niečo dám navyše. Či už je to z tých klasických jedál, že si dám navyše
z tých jedál, ktoré jedávam normálne, len si tam pridám, alebo si dám, ja neviem, buď si dám burger, alebo pizzu zase, alebo tak, čo som povedal, tie niečo sladké. Koľko denne spávaš? Keď sme sa bavili, koľko denne preležím, tak 24 hodín 20. Ale nie, vieš čo, no, ako v noci dobre nespávam, to ja sa často budím. Zhruba možno, že nejakých 5 hodín spím v noci, 6. Ale tak cez deň si ešte zhruba pospím niekedy 2 hodinky. Takže tak. Ale ako ja mám, ako čo sa týka oddychu, sa nestežujem. Relax je furt. Máš nejaké fixné hodiny, že kedy zhruba chodíš spávať a kedy vstávaš? Ale hej, okolo 9 chodím spávať. A nehovorím, že zaspím, hej, ale že idem si len do postele. A stávam okolo 8 ráno. Používaš nejaké prípravky na podporu spánku? Vôbec, vôbec. Ako zvládaš stravovanie, keď niekam cestuješ? Krabičky. Navarím si so sebou krabičky a keď sedím najdlhšie dni, tak sa snažím si vybrať taký hotel, kde je kuchyňa, kde si môžem navariť. Čiže nie je väčšinou hotel, ale apartman nejaký s kuchyňou. Je nejaké jedlo, ktoré by si dokázal jesť stále, každý deň, neomrzelo by ťa? Neni. Neni, všetko ma obrzí po chvíli. To, čo mi minulú prípravu chutilo, jem aj teraz, ale teraz mi to už nechutí. Tie rýžové cestoviny, čo jedávam, aj tie vločky, to minulú prípravu, to bolo pre mňa božstvo. Čo ja viem, zjem to, ale že by som sa nejakým za tým nejako, ne, vôbec. Menila sa už nejak tvoja strava za tú prípravu, za tie 3 týždne, od začiatku do teraz? Tak teraz som zhruba na tých 400 gramov v sacharidoch. Začal som, od augusta som začal prípravu od začiatku, ako som sa vrátil z dovolenky. A začal som ich na 600, ale to som niečo ubral po 2 týždňoch, ani nie. Tak teraz som na 400. Čiže taká hlavná makroživina, ktorou sa riadiš, sú sacharidy? Sacharidy. Ty uberáš postupom času? Áno, áno. Ja tuky moc nedávam. Málo, malinko, veľmi málo. Tuky dávam proste v tých cheatmealoch. Snažím sa jesť fakt bez tukov. Málo. Ale tak, ale v podstate každom jedle máš nejaký obsah nejakého tuku malinkého. No. Aj si to nejak počítaš, že koľko bielkovín, sacharidov, kalórií? Kalórie nie, ale hej, no však áno, viem, že mám zhruba 400 gramov sacharidov, okolo 400 až 450 gramov bielkovín a tuky do 30 maximálne. Takže vážiš to na klasickej kuchynskej váhe? Áno, tak.